zawolać, ano śmiesz, napisać, kiedy chcesz, kłamać fów, choć się niesz, o lasenie nie bryjesz, moje teksty ziarę gierz, nie bać i w połowę bierz, chyba rap, ale wiesz, obczas gitarowy slash, kiedy sam mam zaradi sobie, a cykańczys, z toho dnieżnego rapu mam nie jako snados, nie będzie bali bar, jednotlivcov fakt, snos, no najwiaz będzie wystihować postrniści fakt, boss, asi návykom, od nepamäti som nenávidel, len čisté pózy, je to ako chváliť sa pozlateným prázdnym balíkom, prázdne malé texty ako garzonka, kde chýba nábytok, neznámy interpreti prvý, prvé miesto má v tom prípade tých 300 slotov, ale u nich mojich textov nenájdete kurvy, maximálne kurvy, čo žijú štýlom, nájdi a urvy, vieš? Ale kde sú hodnoty? Chytil si ich pod krk, hodil do vody. Držal temným stiskom, čakalky po folii. Už je to fajn, už sa podvolí. Dostal si ich totiž toto podobí. Ja som potopil. A ty istý chalani chcú byť aj chutný. Bože, pomôž im, ja ich nesúdim. Sú to totiž jednoduchý koko. Takto synchronizovanie robia na nás podvody. Nemáš na výber, tak sadíš si na umenie. Veríš, že ten Arnálové je dojenie. Koniec koncov je to iba také vozenie. Po tej linii, kým niekoho to doženie. Ku fatálnemu skratu cítiš sa ohrozenie. Voláš 1-5-8 jedine ako stiesnenie. Strážnik prichádza na miesto po tvojom príbehu. Vie, že tebe už pomôže len pelen rekom po čele. Daj mi 5, daj mi 5, daj mi 5, daj mi 5.